Czuśmy. To jest coś innego, boj. To cię, tak. Nie widzę się obok. Może po szatnej stronie możemy widzieć wioskę z predyska. Po raz. Czy metal, a mental. A tu na benzynkę jest pit stop. Belgo, belgo. Pit stop. Dobra, ale... Słuchajcie, przyjaciele, do Polska na ekskluzję. Tak, że ja to mi popadnie, ale... Tak, idziemy. Mazany. Ślisko. No, kiedy było pekne počasie, tak presne pred nami by ste videli celý masy, ktoré sú na ľavej strane, na východe. A poušci. Takže to sú poľnohospodárske priemyselné, teda na poľnohospodárske priemyselné ako mestečko, ktoré sa nachádza. A Peťo spí. A sem nespí. A skúši spí. Kluci nespí. Danach sind wir in die Auschwitz. To nie było śmieszne. Nie widzimy, a jest to rukawice. Už sa ma pýtali tam ľudia, že where are you from? A ty že? Slovakia. A oni že? Oh my goodness. Ešte to nie je, že... Prvý, ja sa ma pýtali, že skáď odme. Teraz ideme, neviem čo robiť, kde nás zavedie, Kamil. Čo ideme robiť? Ideme sa poprechádzať, trochu poznávať históriu tohto krásneho mesta. Tak by sme mali spoločnosť základný. Ideme poznať históriu tohto mesta taktiež. Krásy fauny a flóry. Krásy fauny a flóry a potraviny. Kde to sú potraviny? Ale neviem, kde je tá Biedronka. Ideme do Biedronky. Biedronka! Kde? Kde je Biedronka? Tam hore máš... Toto, vidíš? Tam je Biedronka. Mario, kde? Dýga na čistá, bo ja neviem. Však hore je tam. Odbočte doľa! Čo tu je vchod? Ja je, a? To co ty chceš? A ty jo, vyšiel vzadu je toto. Pomeň, pomeň. Victory! Bego! Čo ti dá? Ja sa tak nevyjadru k tomu, ale nakoľko situácia neumožňuje inú možnosť, tak myslím si, že je to viac ako dostatočujúce. Dal by som si niečo slané. Daj si. A vzhľadom na politickú situáciu je to viac ako dostatočujúce. Počekaj da pomoc! Počekaj da pomoc! Počekaj da pomoc! Máš? A čo s tým? Nemám nič slané. Nemám nič slané. Nemám nič slané. Čože chci si mať? Nič tam nebolo. Ale vodiť, počekaj da pomoc. Povedz nám niečo k tomuto kostolíku. To je není kostol, že ty ide k dom. Smutku. Ka se sivem žlutým. A dobrá? Popiť. A počekaj da pomoc. Čekaj. Milan, daj ich hrať. Vieš, čo kopie som nevšia ako 52 domáca? Ne. Hajský boxer. Oh my goodness. Čiže schody.
mamčovka, no nie nás, nie nás. Možno mi dvojich ľudí za odrych. Možno mi ruku nedostať. Či si schody? Jeho jasná farba, že... Honba za sladou. Ja svieti úplne. To má sladku. Áno, určite áno. Má veľkú hlavu. Tak akože dobré, že? Ej, ten... Kazíš celý záber. Jebe, akože Aťka. Aťka. Oni na tebo mysleli. Pozerajte. Proste fanšup. Pokaž vecko. Tam máme vecko. Zatancuj. A čuj sme. Hotel California. Op. Abo Avr Krip. Oh my goodness. Relax na fotelíku. Dobre, dobre. No, počkaj, skús. Hej, skús, skús. Ja seba točím. Oh yeah, Victoria. Môžeš, daj adresa. Dobre, áno. Ideme na raňajky. 3 sme sa. Dobre. Asi, dobre. Aj. Teším sa na kávu. Ne, ne. Akože. Hrad. Hrad. Zabávaj ľudia. Ne to nejde už. Hrad. Musí to je to. Tipne robí tam. Ideme po meste. Nie, povedz ty. No, v pohode. Tak sa bedneme cukríky. My pánov také nemáme. My on je z reakčí. Smeli pohore sora, ena pireš ena kare mora, žulej mali gare fungiga. Milujem sushi. Neviem. 75 groše. To je dobré. Nie, groše.
Wypisany. Na sirku, na sirku. Mamy debatku o Kamilowej twarzy. Som sa snažila to učiť a nejde to veľmi. A má masnú tvár. A mu hovorím čo? Čo? Mu hovorím, že čo mám si dať na skin. Akože ja tiež nemám nič moc, ale nemám aspoň rážky. Ale čo nemáš? Žlté zuby. Nemáš žlté zuby? No. Dobre, tie mám. Áno, kúkaj. Áno, dobre, podobne. Tu sme. Hazard. Nevadí, že stojíme v malom čo vyšší. Čo poviem, a stojte sa na tom mieste, ako poviem. Poď, nemôžeš. Skúšim. Moje výherné číslo. Neboli. 22, 7, 25, 36, 9. O, ideš tam, ideš tam. 24, euro milión, 16. Minimálny milión. Nič. 4. Ešte 9. 6. 6 bol to? Prečo to napadlo? Posledná nádej. Milión. Čo? Také ukončenie. Také vtip, alebo tak. Počkaj, buď to zle zautruje, čakaj. No. Príď kačka do baru. To sa prvá náš. Máš chleba? Nie, ani nie. To máš chleba? Nie. To máš chleba? Ešte raz sa spýtaš, či mám chleba, tak ťa priglesujem. A kačka spýta, že... Máš klinec? Prosím, máš klinice? A on barom hovorí, nemám klinice. Neviac. Kačka sa spýta, máš chleba? A tak to sedí. Mňa by stalo dobré, sa otočím. Chcem povedať. Na šírku. Neplýtvajte čas na fancy jedle, ale choďte do galerii a korčujte sa v zahraničí a choďte do mňa v kafe a jedzte pyrohy a tradičné jedla a zbytočne nehľadajte ďaleké reštaurácie, lebo potom nič nesihnete. A budete smutné, jak ja. Ďakujem. Kamil v nalade, či čo? Je aj na ľade, aha. Proste metal a mental. Stratená bodím, dám svým sním. Zaťažené fary a šerené dary. Ale ja som zabudol rap, počkaj. Only see one, it's you better never let it go. It's do it for one time, do not miss the chance to blow. It's opportunity once in a lifetime, do it all. Duriti. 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 Duriti.
Stańcie. Dziękuję.